Potom, jak som pozeral ten televízor, Čo ste videli? No, tam sa to spomína, že Ukrajinci, že kradnú Rusom plyn, nie? A že zás hrozí, že aj, Rusi zaškrtia plyn na reku. Tak, poviem to po slovensku. Prepáčením zaviera. Ukrajinci sú lepší chlapi, jak my Slováci. Proste, že mal som to nachystané, tak reku, prevrtal som potrubí, len nemal som odbornú vedomosť po tej stránke, že tam je vysoký tlak. Reku, sem ju nevybavrú. Som si myslel, keď aj zavrú, A tak aj potom, jedny kachličky som si stial napojiť, poviem vám takto, ja som kresťan katolík, pomodlil som sa, aby mi to vyšlo a zase bola ďalšia táto, oproti mne sused je plinár. A keď mi bolo, že fučí to, tak som išiel za ním, reku, Milan, najprv som stiel, že či to neví on sám. Hneď oné, plinárov zavolal a potom tam je, že policajti a toľko autu bolo a také, to viete,